Práve mám v ponuke štvorizbový byt s balkónom. Tento byt sa nachádza na 3. poschodí, má 78 m², je po rekonštrukcii a má výbornú orientáciu na svetové strany. Ak hľadáte byt na sídlisku Vlčince s perfektnou občianskou vybavenosťou, tak ste na správnom mieste. Príďte si ho pozrieť osobne. Teším sa na vás.